Na dnešnej konferencii budem mať 2 semináre s témou Lesen verstehen als verstehen, teda čítanie s porozumením a viedeň ako na dlani. Kultúrne výlety sú vždy veľkou výzvou pre učiteľa. Najefektívnejšie je ťažko povedať, je ich množstvo. Môžeme si pripraviť pohybové aktivity, ako sú napríklad Klassenspaziergang alebo rôzne webové nástroje môžeme použiť na jednotlivé aktivity, ako je Trimino alebo Zuxel, a to všetko sa dá využiť aj počas exkurzie. Čítanie s porozumením je pre žiakov menej atraktívne, hlavne preto, lebo je tam príliš veľa slov. Nevedia sa v tom orientovať, nevedia si nájsť tie správne kľúčové slová, majú pocit, že tomu nerozumejú. Aktivity, ktoré vieme použiť pred čítaním, počas čítania, nám pomôžu hlavne tých žiakov priviesť k tomu, že textu budú rozumieť. A to je našou úlohou. Metódy, ktoré môžete použiť pri čítaní s porozumením, sú rôzne. Môžeme využiť interaktívne cvičenia, môžeme si ich sami vytvoriť rôznymi aplikáciami a webovými nástrojmi. Môžeme iným spôsobom, inými aktivitami vieme žiakov doviesť k tomu, že si precvičia slovnú zásobu, ktorú práve potrebujú k danej téme a k danému textu, ktorý máme pripravený. Tých prianí je veľa, ktoré by som učiteľom chcela odovzdať. Možno hlavne, aby čoskoro nastali Vianoce a mali voľno, ale v každom prípade veľa energie a veľa motivácie pre nich a pre ich žiakov.